Po chvíli syčať presne tak, ako keby ho postavila mama. Ani som si nemyslel, že je varenie také jednoduché, pochváľoval sa Siso. Veď to nie je skoro ani robota a mama okolo toho robí takú vedu. Fazuľa pravidelne syčala a my sme si pokojne hrali karty. Po takej hodine sa nám zdalo, že by sme mohli vydať zemiaky. Otvor hrnie, prikázal mi Siso. Inak nezistíme, či už je fazuľa uvarená. Poslušne som povolil západ. Ty si taký múdry. Odvrkol som mu a cúval som tiež. Nespustiac zrak z nahnevaného hrnca, vycúvali sme z kuchyne. A dobre sme urobili. Siso si to len tak nenechal. Pesťou mi trafil rovno do oka. Schmatol som ho za vlasy a trafil som mu jednu tiež. Vynúť slzy. Mami, prepáč. Naozaj sme nechceli. Bolo mi to fakt ľúto, ale mama nechcela počúvať ani mňa. Behala po byte, dupotala, skákala a všade ju bolo poč. Vrcholom bolo, že našla v Sisovej skríši cigarety. Doma sa strhol cirkus a obaja sme mali na týždeň zakázaný televízor. Mama fajčenie neznášala a za nič na svete si nedala vysvetliť, že cigarety neboli naše. Chápal som ju, že ja na nás ešte stále nahnevaná pre tú kuchyňu, ale takúto prísnosť sme u nej v živote nezažili. Poradil som sa so Sisom a on mi dal za pravdu. Len musia byť zatvorené dvere. Tak kto? Dáša? Tá nemá šancu dostať sa tam bez nášho vedomia. Okrem toho, to má prísne zakázané. Tak nejako. Máš pravdu. Buchol som si po čele. Pamätám sa, ako nám to mama raz predvádzala, keď jej to Dáša vyplútala zo skrine. Siso skrútil gombík a svetlo na vysielačke zhaslo. Niekto nás odpočúva, povedal Siso a od zlosti zaťal zuby. Ak nás počúval aj teraz, vie, že sme to našli. Daj to naspäť a znovu to zapni. Možno sme mali šťastie a nikto nás nepočul. Porozprávame sa o tom vonku. Možno sa snaží nájsť na nás toho, čo najviac. Smutne som sklonil hlavu a moje predsvedčenie o maminej nevine bolo razom preč. Musíme nájsť druhú časť vysielačky. Tú, čo v nej všetko počuť. Vytrhol mám brat z myšlienok. Nič. Boli sme unavení a veľmi nahnevaní, že nás dokonca niekto z našich dokáže tak rozhádať. Sme nenašli jej druhú časť, začali sme sa správať opatrne. Vybral som vysielačku zo skríše a utekal som za Sisom. V chodbe som vrazil do tatka. Kamže kam? Zastavil ma. Tatko, ďakujem ti, že si ma zavrel do Dášinej izby. Vyhrkol som a chcel som sa prešmichnúť popri ňom. Tatko na mňa zarazene pozrel, ale hneď sa spamätal a postavil sa tak, aby som nemohol prejsť.